Ahojte priatelia, ja vás vítam na tomto historicky prvom podcaste Značkový sekáč a toto je naša prvá hostka Charlotta. Charlotte, predstav sa. Tak moje meno je Charlotta, mám 29 rokov. OK, a kde si študovala? Čo si študovala? Študovala som na lekárskej fakulte UK. Takže vyštudovaná doktorka. Áno. Charlotta, doktorka. Pokles. OK, takže tento podcast, on bude o oblečení, o témach, o ktorých sa nebaví. Ono to bude o hocičom, na čo máme chuť sa baviť, ale musíme sa držať jedného a to je teda aktuálny trend, aktuálne oblečenie, tenisky a také všelijaké vecičky. Takže moja prvá otázka. Rada sa prehrabávaš v sekáčoch? Nenávidím sekáče. Žiadne sekáče nemáš rada? Ne, smrdí tam. OK. Aj v našom sekáči smrdí? Tu ne, tu voní. OK, takže vidíš ten rozdiel medzi našim sekáčom a tými ostatnými. Že tu máme čisté oblečenie. Čisté, väčšinou aj nové. Áno. Ja vám poviem takto, aby ste si nemysleli, že tu máme oblečenie za 50 centov a za euro a tak, lebo aj to sa nám stáva, že zákazníci si to myslia. My nie sme taký obyčajný sekáč. Vyberáme to, čo vykúpime alebo nakúpime. Máme oblečenie väčšinou v top stave, to znamená, že nepoškodené, proste top stav, hej, a není zo žiadneho kontajneru, neprebehlo oceánom v kontajneri takto požmolkované, nastriekané takou chemikáliou proti plesni. My takéto oblečenie nemáme. Každý jeden kus vykupujeme zvlášť od nejakého človeka alebo od firmy a tak ďalej. Takže toto je rozdiel medzi klasickým sekáčom a našim značkovým sekáčom a veľa oblečenia tu nájdete aj nového, nepoužitého s vignetkou. Napríklad tenisky máme zásadne iba nové. OK, toto bolo také... Bolo blbé mať staré tenisky. Niektorí majú. Fajnové, cibulové. Hej, smradlavé, nechutné. Cibulový čaj. Toto bolo také predstavenie nášho sekáču. Moja ďalšia otázka. Kde kúpeš oblečenie? Máš nejaký konkrétny zdroj? Nemusíš hovoriť aký. A či kúpeš online, alebo radšej naživo? Zásadne online. Nechodíš do obchodov? Nechodím do obchodov, lebo mi to leze na nervy. Nemám rada ľudí. Veľa ľudí. Si antisociál. Totál. Mám to aj na ruke. Máš na ruke? Chceš ukázať? Nechcem. OK. Tak niekedy na budúce. Niekedy na budúce ukážeš, sľubuješ? Najlové. OK. No, dobre, takže ona chce za všetko peniaze, ja nemám peniaze. Ktorá bola najdrahšia vec, ktorú si kedy kúpila? Tenisky. A najlacnejšia? Najlacnejšia. Nejaký kúsok oblečenia. Najvýhodnejšie si ju kúpila? No bunda. Bunda z 300 na 70. Potlesk! To je dobré. Že 300 na internete a ty si kúpila za 60. Na internete. Takže môžeš ešte predať. Chceš si ju nehať? OK. Čo máš na sebe teraz a koľko to stálo? Čo mám na sebe? No, na sebe viem povedať, čo mám, ale ceny, ak neviem povedať, čo mám, takže mám Ivy Park bundu, tak by som to mohla nazvať. A tá stála tak 100, možno menej, možno viac, neviem. Potom mám na sebe taký overall, alebo overall asi sa to hovorí. A je to fashionový, ten bol 40. Potom rifle netuším, absolútne, koľko stáli, ale sú sa zaučujú. A Timberlandy. Bež Timberlandy, tieto sú fakt cool, zateplené, ale iba polka Timberlandy je zateplená. Každý, kto si kúpite Timberlandy, alebo ste mali Timberlandy, tak určite viete, že v Timberlandoch vám v zime odmrznú palce, že? Môžeš to potvrdiť? A ja to potvrdzujem, pretože všetky svoje Timberlandy som kvôli tomuto predala, pretože to nie je obuv na zimu, priatelia. Ináč neviem, akože na čo to je? Na leto. Vážne, na leto, kúkraťa som. Riadiš sa trendom, nosíš to, čo je aktuálne cool? Asi ne. Neviem.
Lebo keď ideš do obchodov alebo si pozrieš niečo na internete a kúpiš si to zo stránky, ktoré sa riadia trendami, tak v podstate sa aj ja riadím trendom, ale nevyhľadávam to nejako, že teraz toto musím mať, lebo to má 250 000 ďalších oných. Že máš taký vlastný štýl. Áno, že ideš alebo si. napríklad teraz išli crop topy strašne a ja si nemôžem dať crop top. 40 stupňové. Tak ja by som mohla, zase. Ty by si mohla. Ja by som mohla si dať crop top. Ale tak dobre, zase v Amerike by si mohla. Také jak ešte to Then I had a cherry Teda cream lepšou and of postavou. course tak som Lepšou, povedala. áno. Mali a boli vo VIP zásadne. Hm? Bianka povedala, že aj tam kazím imič. Som moc chudá. Zaujímavé. No tam je to asi normálne. No, Toto ešte není až také normálne. ale už Nemalo je, by to byť ani už normálne. je. Myslím, že by to nemalo byť normálne. A tak každý nech si nosí, čo chceš, a keď sa v tom dobre niekto cíti, keď ne, tak... Áno, to som presne aj ja zastancom toho, že každý nech si nosí, čo chce a nech to vyzerá hociako. Hlavne, že on je s tým 100% stotožnený. Keď niekto chce nosiť mikinu a na to si dať košelu, nech to nosí. Lebo ja si raz pamätám, že ja som toto nosila, že... Pamätáš si to? Mala som takú mikinu veľmi obľúbenú a mala som aj košelu veľmi obľúbenú. A ja som to nosila opačne. Lebo mne sa to tak strašne páčilo, že mala som mikinu s kapucou a na to som mala takú flanelovú košelu. A to bolo už fakt dávno, to bolo asi tak 11 rokov dozadu. A jeden človek, nemenovaný, mi povedal, že jak toto môžeš nosiť? Že však to vôbec nejde dokopy. A toto ja nemám rada na ľuďoch, že prečo sa starajú do toho, čo kto nosí. Napríklad aj Alex Vortex, mne sa páči jej štýl. Ja sa k tej nebudem vyjadrať. Mne sa páči normálne jej štýl, že ona je to jedno. Je jedno, kto si čo o nej Vieš myslí. čo, ja ti Vieš poviem toto? takto. Ne, ja ti poviem takto. Ja by som rešpektovala Alex Vortex. Čo robí aj čo všetko, mne to je jedno. Ale prečo ona odsudzuje ženy s plastickými plastickými operáciami? Prečo ona to som má nevedela. právo sa vysmievať tým, čo si dá urobiť pery a neviem čo všetko, ale keď jej sa niekto vysmieva, tak akože ona je ublížená. Áno, tam není taká rovnováha, no. Nech To je pravda, nech hej. si ide riešiť niečo. Áno. No, ale páči sa mi na nej tá vlastnosť, že vlastne je to jedno. Že čo vlastne, jak Nie ona je to chodí. jedno. Ale jak chodí na ulicu. Ona v podstate čaká od ľudí, aby ju rešpektovali, ale ona ten rešpekt nedáva iným. Čo sa jej nepáči. Takže tak. Tak to už není dobré. Jackie Väčšine May sopel. Sopel. Už nikdy sa nebudeš musieť vrátiť uspatým nosom po dopozeraní. Aký je tvoj životný cieľ? Môj životný cieľ je mať pokoj. Mať pokoj Na duši. A byť spokojný. Spokojný so svojím životom. A To je dôležité. to Lebo niektorí ľudia majú peniaze, sú extrémne bohatí a sú nespokojní a nešťastní Keby vo sa svojom mňa živote. opýtala túto otázku pred 2 rokmi, poviem ti, že chcem mať peniaze, chcem mať kariéru. A nehovorím, že teraz to nechcem, ale keď mi to nebude dávať Není ti to pokoj, priorita. keď mi to nebude dávať pokoj a nebudem šťastná so svojím životom, tak to nechcem. A teraz máš taký vnútorný pokoj, máš takú vlastnú... Si v takom štádiu vnútorného pokoja? Som v štádiu poznávania, čo je to vnútorný pokoj. Dostávam sa do toho, ale nejsom tam ešte naplno. Ja som svoj vnútorný pokoj objavila, keď som mala 23 rokov. Teraz mám 29. A odtedy sa toho držím. Že vlastne ja si idem za tými svojimi cieľmi a nenechám sa tak vyhodiť z rovnováhy, aj keď sa hoci čo deje. Tak ja som ho strátila, ten vnútorný pokoj. Ja som ho dlho mala. Ne, ja som ho celý život mala. Mňa nič nezaujímalo. Vôbec. A potom zrazu som ho strátila a nevedela som ho nájsť. A to bolo to, mala som veľa stresu. Čiže tebe tvoj stres rozhodil vnútorný pokoj. Poďme stres to bol, aj celý ten COVID, aj to všetko. A potom začali úzkosti a Potom si sa z úzkosti dostala ako von. modlení. Skúšala som všetko. Skúšala som ísť k psychiatrovi. Povedal mi, že antidepresíva mám vyskúšať. A ja som ich nechcela vyskúšať, lebo som sa necítila, že som na tom až tak strašne.
A potom sa aj ťažko z nich odvyká, no tak postupne to treba vysádzať a ja to nemám rada, že niečo postupne musím robiť. Tak som to neskúsila a... Takže žiadne to antidepresium, ktoré ti predpísali? Nikdy som si nedala ani jednu tabletku. A potom som sa začala jedného dňa modliť. Boli to 3 mesiace dozadu, takže je to krátka doba. Už si z toho vonku? Nemala ani jednu úzkosť. Wow. Takže modlenie ťa vyviedlo z úzkosti. No, A tvoje úzkosti boli vlastne Bohom. spôsobené stresom a covidom a... To v podstate ty nevieš presne, čo ti spôsobuje úzkosť. Iba si to myslíš. Generalizovaná úzkosť, netušíš čo, to je len jednoducho, cítiš ten pocit úzkosti. Môže to prísť hoci kde. No ale celkovo, nechcem, teraz to poviem, že nechcem pôsobiť ako divoká tvorkyňa. Nechceš pôsobiť ako divoká tvorkyňa? Divoká tvorkyňa. Áno, divoká tvorkyňa, viem, áno. Nechcem tak pôsobiť. Čiže nechceš pôsobiť, že... Nechcem pôsobiť ako fanatička nejaká. Lebo... Že si fanatička k Ježišovi. Lebo ako je ona. Okrem toho, ja mám úplne normálny život. Som hriešnica. Ne, že hriešnica. Normálne žiješ proste svoj život, žijem, nadávam, ale máš robím lepší vzťah s Bohom ako zlé predtým. veci. Áno, rozprávam sa s ním osobnejšie. Aj ťa zobral niekde na dovolenku? Ešte ne. Možno. Lebo ja Možno poznám v budúcnosti. niekoho, koho zobral na dovolenku. Však toto je to. A potom, keď si pozrieš takých ľudí, tak ďalších ľudí to odradzuje o to, lebo ona povie, že celý deň sa modlí, celý deň študuje Bibliu a ja neviem čo, ja si poviem, že veď ja na to nemám čas, alebo že by som to ani nerobila. Ale však je normálne si priznať aj to, že nerobila by som to. A teraz si poviem, že Ježiš, ja v živote nebudem taká, jak ona, takže v živote ma nebude Boh tak mať rád a to pičovina. U všetkých nás miluje. Áno. A rovnako, ne teraz, že ona sa viacej modlí, tak ona je viac jak ty. Ja si myslím, že ona je Keď je niečo úplne, úprimné. hej, ona je totálne zlý ovplyvňovač mladistvých, čo sa týka Boha, nejakého kresťanstva, modlenia a tak ďalej, že úplne zle ich ovplyvňuje, pretože niektorí si myslia, že je to blbosť. Áno. Keď si pozrú ten jej... pravdu. Hovorí, jasne, že hovorí. Ona hovorí, ale celkovo, jak to ona... Podá. Je veľmi dôležité, ako čo človek podá, či na TikToku, na Instagrame, alebo tak, lebo vždycky ovplyvňujeme tých mladistvých. Vždy. A potom z toho vznikajú takéto veci. Že ľudia potom neveria v Boha, neveria, že nejaký Ježiš existuje a tieto všetky veci, lebo ona hovorí, že Ježiš ju zobral na dovolenku. Jasné, že sa smejú z toho ľudia. Kebyže povie, že Ježiš mi dal príležitosť, kde som zarobila a išla som na dovolenku, tak to je iné. Ale keď to povie takto a povie to pre to, aby mala Sledovateľov. a sledovania. A to je trošku aj taká prefikanosť. Je. Z jej strany sa mi zdá. Je tá ľubňa. Že to je trošku také cez čiaru. Dám si dole okuliare, ktoré som ti ukradla. No, je to vypočítavosť určite, lebo ja môžem dať hocičo, nejaký názov na video, bude to mať plno kliknutí a nechcela by som. Hej, že myslíš, že je to robí aj Ale kvôli tomu? celkovo by som nechcela mať, ja neviem, ani tie typy komentov, čo ona tam má, toho všetkého. Ja neviem. Aby ma niekto non-stop nazýval, že som jebnutá, alebo takto také, že... V konečnom dôsledku je veľmi dôležité, ako sa správame na sociálnych sieťach. Že aj keď hovoríme o Bohu, nerozprávať tak, aby to vyznelo sproste. No. Hej? Ne, Lebo toto, čo ona takto. robí, tak to vyznelo sproste. Alebo keď rozprávame o... Podľa mňa sociálne siete. A vieš, čo ešte neznášam? Jeden taký influencer, ktorý nebudem menovať, ktorý hovorí, že je najslavnejší influencer na Slovensku. Chalan je to. On povedal, že niekoho nenávidí a že tak tú nenávisť, vieš, tak v tých ľuďoch zburcuje on. A tým, že on má také dosahy, tak to sa reálne aj deje. Že tí 15, 16, 17, možno aj starší ľudia, že aj oni to potom tak vnímajú, že niekoho nenávidia. Alebo on sa aj vyjadroval, vieš, koho myslím? Potom ti poviem. On sa aj vyjadroval, že by niekoho zabil, že praje niekomu smrť a takéto veci. Myslíš si aj ty, že toto ovplyvňuje ľudí a že potom reálne, že aj oni sú takí? Lebo ja si myslím, že
Ja neviem, jak berú ľudia sociálne siete, lebo ja berem No počkaj, ale zase každého siete. ovplyvňuje sociálna sieť. Ale áno, Či ale podvedomím ja berem alebo v reálnom živote. sociálne siete, jak jednu pičovinu, čo je na srandu. Mhm. Úplná sranda, však čo si píšeš s ľuďmi, však to je všetko sranda. Že to není reálne. Ja to berem tak, vždycky že ten sociálne virtuálny život není reálny. Nej. Čo vám kto čo napíše, alebo posiela srdiečka, alebo pusinky, alebo blbosti, alebo možno, že aj zlé veci, že vám niekto povie, Áno. to není realita. Realita je iba to, čo ti povie človek do očí. Však to. A toto treba brať proste. Tak keď sú od malička na tých sociálnych sieťach v živote nemali reálny život, tak čo majú brať jak realitu? No. Hej, a potom vznikajú takéto veci. Akože ja hovorím, ja strašne veľa trávim času na telefóne, internete, všetko. Ale čím viac času to bolo predtým, asi som trávila tam, že to bolo 14-15 hodín som mala čas pred obrazovkou v telefóne, tak tým väčšie úzkosti som mala. Mala? Áno. Fakt? Že normálne, Čiže- že ten telefón a sociálne siete a možno tá energia okolo toho, čo si tam prečítaš a pičoviny, tak to ti robí väčšie úzkosti. Však toto ti hovorím, že tie sociálne siete keď ich reálne nebereš vplývajú, vážne, ale bereš. hej, že aj keď to nebereš vážne, tú sociálnu sieť, tak tebe sa to dostáva do podvedomia. Preto je veľmi dôležité, napríklad aj ja som si vybudovala vlastný internet. Čo to znamená, že mám tam na Instagrame, na TikToku iba ľudí, ktorí ma zaujímajú, ktorí ma inšpirujú a nemám tam také veci, že správy napríklad. Ja absolútne netuším, že čo sa deje vo svete. Alebo že, no dobre, tak COVID, ok, to každý vedel, hej. Ale ne, že niečo zlé, že neviem, že nejaká vojna vypukla. Ja som sa prednedávno dozvedela o tej vojne, ktorá je v Izraeli. Keď si to tak vytriediš, že čo je dobré a čo je zlé, a to zlé si dávaš preč z tých sociálnych sietí, tak potom tvoje podvedomie je celkom na dobrej úrovni, že nie je také nezdravé. Tak akože aj ja mám svoje veci zase na mojom Instagrame. A dobré veci? Hociak. No dobré, ale ovplyvňuje ťa to dobre? Alebo máš tam aj také nejaké toxické veci? Neviem. Lebo ja som mala veľa toxických vecí. Mám toxické veci, jasné. Shade Room sledujem. A nechceš Tam to sa zmazať? Nechcem, mňa to zaujíma. OK. Mňa to akože dokým to mne niečo nerobí, že sa zle cítim, keď to čítam, tak nič. Ale ja akože ráda sledujem, že čo sa deje. Mňa nezaujímajú tu vôbec tí ľudia. Ja netuším. Slováci ťa Ja nezaujímajú. netuším, akí to boli influenceri, jak si ty hovorila, že teraz tento prial tomu a tomu, ja to netuším. Lebo to nesledujem, nemám to na tomto internete. Na Instagrame. Ale čo mám iný profil, čo niekedy používam, keď si zruším ten môj, deaktivujem, keď potrebujem akože pokoj, očistu, tak idem na ten druhý, ale tam už mám Slovákov. A ja som to mala týždeň, ten Instagram aktivovaný, že som len tam bola, čo mám možno 100 ľudí tam. A ja som bola ja som bola taká nervózna a toľko som pičovala do videí, čo som tam nahrávala, lebo som ich nevládala. Lebo tu sú tak, ja neviem prečo, ale tí influenceri všetci, aké by sa len ohovárali navzájom. Že? A Že taká zlá energia, že prajú Áno. niečo niekomu a tak. áno, hej. ale na čo? Prečo Ja sa to všetci vnímam. nekamarátia, alebo sa nepodporujú, alebo toto? A ja som do ľuďoch, že potom k niečomu sa odhodlajú, že urobia niečo zlé niekomu. A to podľa mňa tiež pochádza z tohto virtuálneho sveta, podľa mňa, že závidím, že jemu idú predaje, no tak urobím mu zle. To je hrozné. Alebo Neviem, napríklad aj bohužiaľ. na Vianočných troch, že teraz sme tam mali ten stánok tam. A pustili sme hudbu a sused vedľa pustil ešte hlasnejšiu hudbu. Že miesto toho, aby sme mali jednu hudbu, lebo však máme aj povolenie na tú hudbu, pokiaľ viem, tak on nemá, tak on to pustil ešte hlasnejšie, ako keby nás chcel prekrikovať. Ani jeden žáner nepúšťal, čo púšťame my, hej, on úplne niečo odvecí, že na čo tí ľudia si robia zle. Nikdy toto nepochopím, túto ľudskú sprostosť, že na čo druhému robiť zle. Ja neviem, podľa mňa to je také, že na piču na Slovensku. Myslíš, že iba na Slovensku je to? Klávne. Ja neviem, ale keď si pozrieš tých ľudí, no tak ja neviem, tí influenceri tu a influenceri inde, tak to je asi... Že na inej úrovni sú, že Áno. niekde inde. Že sa každý podľa mňa viac stará do seba a tu sa každý stará do každého. Áno, to je úplne pravda, že tu sa každý stará o druhého a o seba nie. No však. Hej.
A tam to funguje tak, že vlastne tam tí ľudia majú strašne veľkú sebareflexiu. V A podľa mňa Amerike alebo takto. Každý má veľa starostí sám so sebou. A prečo Hej. sa má do druhého strany. Hej. Ale akože ja neviem, jak to je, lebo ja nechodím ani medzi ľudí. Mhm. Že nechodíš do toho, do reálneho sveta, že medzi cudzích ľudí, že... Vôbec. No a zase však chodíš na disku alebo tak. Nechodím. Už nie. Ne, ja som asi... Naposledy som bola... Že si prestala. Naposledy som bola v Prahe Mhm. a to bolo v septembri na tom koncerte rytmusovom, čo sme boli, tak potom Mhm. sme išli a to bol Aký bol ten koncert? koncert, to bol zážitok, úplný zážitok naozaj. Že vidieť, jak z toho malého ničoho išli do O2 Ja sa Areny a teším, vypredali ja to chcem v tak. Bratislave ísť na ten koncert, veľmi sa na to teším. Priatelia, bude. aby som nezabudla, túto loptu môžete vyhrať. Zdieľajte toto video na svojom Facebooku, Instagrame a všade, kde sa dá a túto loptičku Jordan Nike môžete vyhrať, je to basketbalka. Úplne zdarma ju môžete vyhrať, niekomu ju pošlame poštou, kuriérom na vašu adresu. To som chcela iba povedať, aby som nezabudla. A ešte mám jednu otázku, čo sa týka oblečenia, že rada nosíš oblečenie jednej značky, alebo máš nejakú obľúbenú značku? No mám. A čo je tvoja obľúbená? Napríklad teraz Ivy Park. Aj moja, ja mám veľmi rada ich tenisky. Veľmi. A chodíš oblečená od hlavy až po pety v jednej značke, alebo to tak, že rada meníš, že rada to kombinuješ? Kombinovať. Rada kombinuješ. Ja osobne mám rada ísť napríklad keď Adidas, no tak celá v Adidas, keď Nike, tak celá v Nike. Dobre, nebudem kombinovať, že teraz mám Adidas na sebe. A niečo, čo sa k tomu Ivy celkom nehodí. Park je Adidas. Nedám Hej. si k tomu Nike tenisky, Áno. lebo to si nedám. Alebo napríklad, že máš Nike tenisky, alebo že máš Adidas tenisky a do toho Nike ponožky. To robia ľudia. Tak to je koniec, to je úplne najväčší koniec, čo môžeš urobiť. Keď Áno. si dáš ponožky Nike a Adidas tenisky. Ako to alebo vnímate opačne. vy? Robíte to aj vy, že dávate si Nike tenisky a do toho To si je dávate zabité. Adidas ponožky? Alebo opačne Adidas tenisky a do toho Nike ponožky? Napíšte kľudne túto do komentu. Možno to niekto robí. Môže sa to niekomu aj páčiť. Ale ja hovorím, že to je koniec. Máš nejakú životnú inšpiráciu alebo nejakého idol? Idol. V živote máš niekoho takého? Ťažké. Asi ani ne. A mala si predtým niekoho? Mala Koho si úplne že uznávala, že úplne wow? Michael Jackson. No tak to je jasné. Asi tak. A niekedy, neviem, možno to bola Beyoncé alebo takto, ale... A čím sa riadiš v živote, že čo ťa tak nakopáva? Že... Ja viem, že ty si predtým veľa čítala kníh Secret. Pozrite si film, myslím, že je dostupný na Netflixe, The Secret sa volá. Viem, že si čítala veľa kníh, že keď ešte to nebolo tak v popredí, teraz už sa tomu hovorí manifestácia, afirmácia. To bolo, myslím, že 2008. 2008, hej, ja si to pamätám. Ty som mala už úplne prečítané, úplne zvládnuté, ja som si požičala tie knižky od teba. Je to úplne, že bomba. Keď Teraz to ľudia začali spoznávať. Hej, keď sa tak zoberie, že 2008 my už sme vedeli niečo, čo tí ľudia len teraz začínajú spoznávať a učia Ale sa, vtedy čo je to vedeli. slovo Vtedy manifestácia. to vedeli, ale teraz sa to volá manifestácia. Vtedy netušila som do asi 2020 roku, že existuje manifestácia, čo to znamená. Alebo karma. Predtým to bola ešte karma, potom manifestácia. Pre mňa to bolo len pozitívne myslenie a vesmír. Teraz z toho vesmíra sa stal Boh, Všetko, áno. energia, neviem čo všetko, aj tak to je jedno. Hej, sa to tak rozvíja, že na tom Slovensku, že vlastne, že už tí ľudia aj inak myslia. Áno. Že myslia už tak, že urobím niečo zlé, no tak sa mi to vráti. Predtým to tak vôbec nebolo. Ale dobre to je, no a teraz tie afirmácia si počúvam. No a si hovorila minule, že nejakú skupinu? Že... Áno, lebo ja som raz premýšľala také, že Doriti, prečo nerobia pesničky, kde sú takto afirmácie? Lebo afirmácie sú nudné. Väčšinou to je na YouTube a rozprávať tam jeden monotónny hlas, stále to isté. To je dobre pri spaní.
A ja povedala, že cez deň by som si to vypočula a tak. A našla som jednu skupinu, ktorá je vlastne rapuje. Rapujú afirmácie. Áno, a normálne aj sú dobre tie pesničky. Odpadla som. A ja ti aj poviem, kto to je, čo to je. OK, takže ona nám povie, že kto vlastne rapuje tie afirmácie a ja vám to tuto posnem, tu to budete mať, môžete klikať a počúvať afirmácie v podobe rapu. Wow. Áno, dokonca majú 2 albumy. Teraz majú nový. Wow. To podľa mňa potom, tak niekto to zliadne, tak určite, lebo Slováci radi kopírujú, určite to začne niekto robiť. A bude nejaký rapper slovenský. Wow. Oni ma aj sledujú na onom. Oni teba? Na Instagram, áno. Wow. A teraz boli, vieš, že boli aj v Abu Dhabi. Mali vystúpenie. Že sa to rozmohlo nejako. To je úplne super. A veríš na toto, že vlastne, ty si vysnila to, že si doktorka? Veríš v to, že dá sa vysniť niečo hmotné, niečo veľké? Všetko. Čo chceš? Ja takisto, ja som si celý svoj život vysnila kompletne všetko, čo sa mi deje. Ale není to tak, že ty snívaš o tom a nič neurobíš a príde ti to. Ne, to vôbec tak nefunguje. Lebo ľudia si myslia, že pomyslím si na to, budem na to 24 hodín mysleť a to nič vôbec nerobia. tak nefunguje, vôbec, hej. A ja viem, že veľa ľudí to tak vníma. A ľudí ti to pošle, ktorí ťa posunú. Hej, a ty sa musíš chytať každej tej príležitosti. Úplne to musíš chytať tie príležitosti a musíš sám proste niečo urobiť. Lebo keď neurobíš ty sám niečo pre ten svoj cieľ, práve že vesmír ako keby ti dával možnosti, hej, takú príležitosť. Hej. A keď sa nechytíš, no tak si to prepácal. A potom vlastne prestaneš veriť. No ja napríklad minulý rok som si povedala, že nechcem robiť doktorku, chcem veľa cestovať. A prišla mi robota, že môžem cestovať. Veľa. A to bolo aj spojené s doktorstvom trošku. No, cestovala som s embriami a s vajíčkami a tak. No, wow. No, takže bolo to, ale... Že si tak tú myšlienku... Povedala som si to len a prišlo to, ale nakoniec aj vtedy môžeš zistiť, že to není pre teba. Áno. A prišla som na to, že to není pre mňa. Byť stále na nejakom inom mieste sama. Potom zistíš, že vlastne ťa to nebaví. Že to bolo iba, že chcela si to vyskúšať. Že radšej si pôjdem niekam na dovolenku. Normálne. Hej. No, toto sú veľmi silné veci, že vlastne ty vyšleš nejakú myšlienku a potom sa to úplne vie zhmotniť do poslednej bodky, ale treba na tom pracovať. Vždy treba na tom pracovať. Ja som si kompletne celý život vysnila. Ale všetko sa dá. Kompletne lebo niekto povie, že všetko. nemôžeš ovplyvniť ľudí, aby ťa, ja neviem čo, že chceli, alebo takéto niečo. Dá sa to, ale ne tým typom, že chcem práve teba. Lebo aj ten človek má nejakú volu aj takto a to je podľa mňa také, že hnusné. Na silu, hej. Hnusné. Áno. Niekoho si priťahovať až takto. Ale keď si povieš, že chcem takého človeka, čo má to. Tak presne také ti príde. A možno ho nebudeš chceť. Hej. Možno pochopíš, že vôbec. Že len som si myslela. Hej. Čau. Alebo napríklad s tými 10 eurami si počula o tom? Že chlapík si stále predstavoval 10 eur a proste vyšiel z domu a na schodoch našiel 10 eur. To je taká sranda, že? Však to je normálne. Alebo teória červeného auta, poznáš? Že myslíš stále na červené auto? A príde? Ne, ty si začneš priťahovať červené auta. Že stále myslíš na červené auto a predstavuješ si červené auta a tak a zrazu si začneš všímať iba červené auta. Áno, lebo sa na to sústredíš. Hej, ty ideš von a vidíš iba červené auta. A to proste presne funguje tak, že ty sa sústredíš na svoj cieľ, sústredíš sa, ja neviem, že teraz dokončím školu, autoškolu, ja neviem, niečo také väčšie, otvorím si takú firmu, budem to a sústredíš sa na to a to reálne sa stane, to reálne si zhmotníš. Ja si myslím, že manifestujte ľudia, afirmujte, keď neviete, čo to znamená, tak pozrite si kľudne Inspirit Agency sa to volá a Vierka aj si vás naučí, čo znamená afirmovať, manifestovať a tvoriť si svoju budúcnosť aktívne. Je to veľmi, veľmi dôležité. Nenechajte nič na náhodu, pretože
Ja poznám veľa ľudí, ktorí majú už 30-40 rokov a nič v živote nedosiahli. Že žiaden zo svojich reálnych cieľov si nesplnili. Že oni ako keby žijú zo dňa na deň. Že vôbec nemajú ani žiaden cieľ, že nemajú žiaden sen ani nič. Nikdy to nenechajte len tak. Splňte si tie sny, uvidíte, že je to aj celkom sranda. Ale vieš, akože ja som čítala aj knihu, že sila prítomného okamihu a tam sa zase venuje, že máš žiť len pre prítomnosť. No to áno. Že všetko ostatné je v podstate nepodstatné. A keď žiješ pozitívne v prítomnom momente, tak vieš, že aj ten druhý moment bude pozitívny. Viem, čo myslíš, že žiť v prítomnom okamihu, ale ty musíš mať nejaký cieľ, reálne. Akože áno, jasne, že musíš mať cieľ, ale keď sa sústredíš len na ten cieľ, tak celá tá cesta sa ti stane nepríjemnou, hej? Ne, ono ti prejde len tak. Ty vlastne nežiješ. Áno. A keď máš ten cieľ, tak sa z neho chvíľu tešíš, ale tam to nekončí. Hej. Ono aj keď smeruješ k tomu cieľu, čo aj mne sa stáva, alebo sa mi stalo v minulosti, že som smerovala k svojmu cieľu a tá cesta mi bola hrozne nepríjemná. Mne sa stáva, že pred cieľom to už nechcem. Že to opustíš, že už to nechceš. Neviem. Že už ti to nie je také atraktívne dosiahnuť ten cieľ. Vieš čo, mne to bolo napríklad, ja som to mala s medicínou, takže strašne som za to bojovala, strašne, lebo však z ničoho som začala. Naučila som sa tie príjmačky, išla som tam a zrazu som splnila si už ten cieľ, že som urobila tie príjmačky a že super. Tak som chcela odísť. Chcela som odísť v prvom ročníku, že vlastne je to, čo chcem. Ale dobre, potom zase, že idem ďalej, zase ma nevyhodili. A stále som pokračovala. Až tak, že som sa dostala asi do 6. ročníka, do 5. Ja, že no tak teraz už to dokončím. A v 6. to boli také stresy, že som myslela, že to nedokončím a volala som aj na štúdiu, že chcem prerušiť štúdium. Ježiš. A potom sa niečo vo mne zlomilo, že som to dokončila, nejako som to dokopala. A je to tvoj cieľ? Cieľ už je splnený. Cieľ už je splnený. Cieľ je splnený, to, že mám ten titul, ale ďalší cieľ je to, že chcem byť chirurg. Ale na to sa ešte... Vlastnú ambulanciu? Mám plastický chirurg. OK. Ale ešte sa necítim na to, aby som začala tú ďalšiu cestu. Musím načerpať nejakú energiu a to všetko, lebo s tou medicínou ti tak odíde život, s tou školou. Nehovorím, že len medicína je so všetkým. Tak ti odíde život, že jednoho dňa chceš si ešte 20 ročnej, 21, čo som tam vyšla, som zobudila, mám 29. Ja som piči. No a to je tá cesta. Že tú cestu si... Ale tá cesta bola komplikovaná. Bola komplikovaná, ale ja som to celý čas ani tak nevnímala. Ja som to nevnímala jak nejaký problém, že teraz ja nemôžem ísť tam, lebo niektorí sa zavrú doma, študujú. A strašne to brali vážne a strašne sa stresovali na tých skúškach. Ja keď som išla na skúšku, ja som každému hovorila, že ale čo sa stresujete, však to je prvý pokus a čo teraz, keď vyletíme, nejde o život. A bola ti tá cesta príjemná? Ako kedy, boli tam veľmi zlé momenty, veľmi ťažké, aj mesiace ťažké, ale väčšinu toho času bola normálna. Ale mala som stále to tak určený ten svoj život, že napríklad som vedela, že od septembra do novembra je OK, mám len semester, tak sem tam nejaké zápočty, to je nič. Od decembra do februára bolo, alebo do konca januára bolo skúškové, to som vedela, že tam sa nepohnem nikam. A to isté bolo zase v lete. Že napríklad nepohneš nikam, to znamená to, že vlastne, že si nechodila nikam von. Ja si pamätám, že si proste nešla, že si sa učila. Ja som mohla ísť von, lebo ja som to tak urobila, že dobre, idem von, idem aj na diskotéku, ale ráno o 8 musím byť hore a musím sa učiť. Musím stať o 7:30 dáme. Takže si to rozmyslela. Musela som si urobiť kávu a o 8 som sa musela učiť, ja neviem dokým som sa nenaučila. A muselo to tak byť, a keď som pri tom zaspávala, aj tak som to musela. Musela som to a potom som si rozmyslela, že či budem do 5. vonku, alebo do 1. A či budem piť a či nebudem. Ale ja si pamätám, to strašne rýchlo ubehlo, to tvoje štúdium. Rýchlo. No. Tak rýchlo.
To bolo tak rýchlo, aspoň ja som to vnímala tak, že Vieš čo, rýchlo to že išlo. Charlotte Možno kvôli študuje tomu covidu. medicínu a bum, Charlotte už má titul. Možno to bolo tak kvôli covidu. Hej. Lebo však covid bol ja som bola letný semester, 4. ročník. Ne, Áno, môže byť. 4. myslím. 4. no. A bol to taký rok, že úplne, že doma. A to išlo úplne že jednoducho. Hej. Aj keď tie skúšky neboli aj tak jednoduché, lebo aj tak som sa musela učiť, ale bolo to už jednoduchšie ako škola. Charlotte, ešte mám ďalšiu otázku. Že čo si myslíš o tom, že deti šikanujú v škole druhé deti za to, že čo majú oblečené? Myslíš, že by bolo dobré, keby sa zavedú uniformy na stredných a aj teda základných školách? Na základných určite. Možno aj na tých stredných. Dala by som to asi. Lebo ja mám netierku, ona má 12 rokov a ona sa reálne s tým stretla, že niekto ako keby šikanoval, alebo jej teda hovoril, že ty nemáš také tenisky, ty nemáš toto a toto máš oblečené a ona sa potom tak cítila ako keby menej cenná. Toto absolútne není dôležité, že kto čo má oblečené podľa mňa a vôbec nie v škole. Ale vieš, to bolo celý život. Že celý život tie deti riešili. Áno, aj za našej doby to bolo. Ale ja si myslím, že to je aj tých rodičov chyba, že oni dávajú takú váhu tomu oblečeniu. Určite áno. Lebo ja nepoviem, maj pekné oblečenie, že maj proste všetko, nech majú tie deti pekné oblečenie, ale zase odtiaľ potiaľ. Že... Tak ale vieš čo, neviem, nehovorím, že to je správne, ale že sa vysmievajú, alebo toto, No, to by nemalo toto sa robiť reálne žiadne deje. decko, ale nech sa trošku, musia sa stretnúť niekde s realitou tie deti aj. Vieš, že teraz ich dáme tam, že budú mať rovno šaty a neviem čo. A na ulici ich uvidia a niečo sa im vysmejú. A sa zrútia. áno, Hej. presne, že musia To je, mať niečo áno, aj trošku negatívne v živote. Lebo Aj sa vedieť obraniť. Áno, lebo oni všade žijú len virtuálne. A takto, keď sa šikanujú, čo mám podporovať šikanovanie. No, zase nie sme podporovateľe šikany. Ale zase, keď deti ale majú však nejaký medzi sebou konflikt. my sme to tiež prežili. Tak aj oni to prežijú. Hej. A musia mať kontakt s realitou nejaký. Ja viem, že to je ťažké, Ale tie keď decká sa sú ti hrozné, že smejú. oni že Ja také viem, zlé, ale vieš? však aj za našej doby, Ježiš, my sa koľko vysmievali, aj v škole, aj všade, Ježiš. A ja som to mala piči, stále už od malička. Najprv ne, ale už potom áno. A teraz, však ešte aj teraz po mne pozerajú ľudia na ulici, že som jebnutá, jak sa oblieka, ale ja už sa ani nevšimnem. Lebo mne už to je jedno. Hej, že ty si taká viacej extravagantná, že tým, že si vlastne potetovaná a vlastne tvoj štýl obliekania je trošku taký extravagantnejší, tak ľudia sa obzerajú, hej? Celý, že už teraz menej. To je chyba. Ešte je chyba, že to neobzerajú, že? Začnem chodiť v kukle, jak Kanye West. Alebo jak Loko. Budem v kukle a bude mi dobre. A bola som aj v kukle. A nič. Tak už iba holý treba chodiť. Ešte jedno. No.